Čaute, tu je Google a dneska si ideme zahrať hru CS Portable. Je to hra, môžete si to zahrať aj na internete, voľne hrateľná a môžete si ju aj stiahnuť a to som neskúšal, takže púsme sa na to. Máme si PlaySwat, hej, to je, počkaj, tu máme shop, tak si kúpime jo. Alebo ja neviem čo. Nie, hej, to je to ona. A ešte ono, snajperu. Hej, a ja chcem. Tu máš hajzel. Som ti urobil dobrú ohradu, čo, kamoško? To som kúpil ja, čo? Joj, dobre sme sa doplňali. Mínu hádam. Neviem, a toto je dobrá pištolka. Kokos, to je taká rapota, táto puštička. Oh, shit. Kurňa! Dnes má brokovku, si máš šťastie, chlapče. Oh, shit, poď. Ty, aj toto má dobré. Ja idem s tebou, kámo. Zabili ho. Šíro, ty máš koľko? Ale že ja nemám žiadny už, no. Double kill. Hej, poď. No. Co bude válka? Jak hajzl. A že sa s tým nedá mieriť, keď to má mieritko. Te vriti. Máš tu krásne to ide. Pum, beram bam, beram bam. Hop. Čo sa stalo? A je to v riti, dobre. Čo je toto? Ty, to som ešte nemal. Oh shit. Na, tam máš. No, vojáčku, ja pôjdu s tebou. Kurňa, ty ma nedáš, no. Kurňa. Si jak dovoluješ ma dať dole? Bože, to... Skade, akože na mňa to... Jak si dovolujete, akože... To je hrozné. Do šita už nemám zbraň, tak si dáme toto napríklad, neviem čo to je. To je nejaký samopal.
bože. Joj, som má tú mínu, či čo to mal? Mal to mínu, hádam. Neviem, a toto je dobrá pištolka. Kokos, to je iba taká rapota, táto puštička. Oh, shit. Kurňa! Dnes má brokovku, si máš šťastie, chlapče. Oh, shit, poď. Ty, aj toto má dobre. Ja idem s tebou, kámo. Zabili ho. Šíro, ty máš koľko? Lenže ja nemám žiadny už, no. Double kill. Poď. No. Co bude válka? Jak hajzl. Ty koko, ale ja nemám čas a on ty koko. To čo je zač potom? Môžem rýchlo, poď. Juj. Tak. Počkaj, ešte skúpim jeden tento. Neviem, aký je to. Viete čo, chlapci, ja mám plán na... Ops. Chlapci, ja mám plán. Do pizdy. Kurec. Aha, hen išiel Koslavec, ty koko. Ja mám plán, hoši. Do pizdy. Počkaj, alebo čo je toto za 50-ku? To je košíra. S tým sa bude zabávať. Poď. Ej, chlapci, no. To prežil to hajzel. Ale prežil. Kurňa, počkaj, ešte zgubím za to 50. Tu máš. Dovi, ops. Dobre. Oh, šíra, kde máme niekoho? Nikde nič. Aha, kúkaj, jak dostane. Dobre. Už mi to aj niečo hovorí, ako som na... Kurec, aha, to je môj. Kurňa. Tu máš. Nabíjaj to. Musím chodiť v kolečkách, lebo... Šup. Ops. Ty koko, to som nečakal. Dobre. To ja si z našeho dielu všetko a ja... no, to bolo všetko. Ja sa s vami lúčim a ešte vám chcem povedať, že už Slender už nebude, lebo ja stiahnem si Slendera a pýta to nejaké kódy, takže Slender už nebude. Je to jasné? Dobre.
Dobre, takže Slender nebude a vidíme sa u Splintera, hej. Takže čaute.